Takže ahojte a dobrý večer, že aj na sklonku dňa môže začať niečo pekné a zaujímavé, tak toho dôkazom ste vy všetci, ktorí ste si teraz klikli na facebookovú stránku Bábkového divadla v Košiciach, na jeho živé vysielanie, kde spolu s mojimi kolegami hercami už po 7 krát, keďže nemôžete prísť vy k nám a veľmi nám chýbate, tak prichádzame my k vám. Čítame vám rozprávky a veselé príbehy, ktoré spestrujeme bábkami. Tie sú vyrobené buď u nás v dielňach v Bábkovom divadle, alebo niekde inde, alebo dokonca Janka si vyrobila bábky z kuchynského náčinia. No a ja som si pripravila, teda nie ja. Takto, naše domáce dielne vyrobili papierové bábky a možno vás inšpirujú a vy si ich tiež urobíte. Postačí vám na to papier, ceruzka, farbičky, nožnice, lepidlo, špilka, kúsok kartónu, potom nejaký pekný príbeh, trošku fantázie a tvorivosti a môžete zahrať divadlo svojim blízkym, súrodencom alebo rodičom. Ja som si vybrala rozprávku, ktorú možno poznáte, o vlkovi a 7 kozliatkách, ale v mojej rozprávke budú kozliatka 2, ale vlk tam bude určite. Len pod okom mala čierne škvrny. No tak, boli také maličké, že ich nie je vidieť. A tá koza mala 2 utešené kozliatka. Mé! Odchodí koza na pašu a takto prikazuje svojim kozliatkám. Kozliatka moje, nikomu neotvárajte. Mohol by prísť vlk a zmárniť vás. Mamička, nikomu neotvoríme. Mé, predsa nie sme hlúpe. Mé, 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 mé. Ale čože? K domčeku už dávno chodieval starý, sivý vlk. Aj tento raz sa potajomky pričúpil k obôčiku. A vypočul všetko, čo koza povedala. I pomyslel si. Veď ja tú rozprávku a pesničku už poznám. Zaspievam ju tým malým, hlúpým kozám a oni mi otvoria. Ako povedal, tak aj urobil. Začal spievať. Kozliatka maličké, odsuňte závoru, to som ja, vaša mamička. Kozliatka počúvali, ale veru, že neboli hlúpe a nedali sa oklamať. Mé, a veru, že ti neotvoríme. Neotvoríme, naša mamička má tenký hlások. Mé, a veru, že aj pesničku inakšie spieva. Mé! A kozliatka sa v domčeku začali chichotať. Čo? Akú inakšiu pesničku? Aký tenký hlas?
No počkajte, kozy nepodarené, toto si vypijete. Tak a rozbehol sa Gukováčovi. Hej, Kováč, nože mi prekuj tenký hlas. A na čože ti bude tenký hlas, he? Tak, to je moja vec a tvoja zbytočná starosť. A čo keď ti ho neprekujem? Tak potom... Potom ťa zjem! No dobre, prekujem. Čo mal Kováč robiť? Veru, že sa mu nechcelo do vlkovej papule. Položil vlka na nákovu, schytil kladivo a buch z jednej strany. A buch z druhej strany. A buch z prvej strany. A buch. A buch. A buch. A buch. Buch, buch. Joj. Lenže vlk nemal dosť trpezlivosti. Utekám, radšej utekám. I prišiel vlk po druhý raz k chalúpke. Podišiel bližšie a začal nuvotiť tenším hláskom. Kozliatka maličké, otvorte mamičke, odsuňte závoru, otvorte vrátka. Jaj, čaká vás odmena sladká. Kozliatka počúvajú, tak hlas ani hrubý. Jaj, ale veru, že ani tenký. Ani tento raz sa nedali oklamať. Ty si vlk a zas len vlk. Mé, naša mamička má ešte tenší hlasok. Tak veru a veru, že neotvoríme. Mé! Joj, čože neotvoríte? Aký ešte tenší? Aký hlas mi ten Kováč ukoval? Joj. Ale darmo sa jedoval, darmo pajedil, čo inému zostávalo, zobrať nohy na plecia a ísť znovu Gukováčovi. Joj. Joj. Hej, Kováč, akýže si mi to ukoval hlas? Na, koľko si vydržal, tak, taký ti je veru hlas. Joj. Dobre, tak ja vydržím ešte trochu viac. A Kováč znovu zobral kladivo, znovu položil vlka na nákovu a znovu buch z jednej strany. A buch z druhej strany. A buch z prvej strany. A buch, a buch, a buch, a buch, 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 buch. Ajajajajajajaj. No, hotovo.
slovo. Jaj, tak počkaj, vyskúšam. Me, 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 me. Kozliatka maličké. Jaj, Kováč, tak veruže, toto je dobrá robota. A pláca? Pláca nebude, ponáhľam sa. A! No, a práca nedohľadne, aj pláca. Iča, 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 uteká, uteká, uteká už po tretí raz. A tento raz si hovorí, možno, že kozliatka oklame. Príde k okienku a zaspieva tento raz tenulinkým hláskom. Kozliatka maličké, otvorte mamičke, odsuňte závoru, otvorte vrátka, čaká vás odmena sladká. Počúvajú kozliatka, počúvajú, ale tomu staršiemu kozliatku sa veru voľačo nepáči. I preto povie vlkovi. Mé, mé, a veru, že ti neotvoríme, ty nie si naša mamička. Mé, ale to je naša mamička, veď má hlások tenký. Joj, ale ja som staršie a múdrejšie a viem, že to nie je naša mamička. Ale aj ja som múdra a som hladná a viem, že je to mamička. Otvoríme. A ako povedala, tak aj urobila. Odsotila bračeka. Pink. Odsunula závoru. Otvorila vrátka. Vlk vyceril zuby a skočil do chalúpky. Jaj, čo sa tam dialo? Mé! Kozliatka sa rozutekali ako kurence a vlk všade za nimi. Pod stoličku, pod stolček, pod druhú stoličku, pod poličku, ale všade ich našiel. Až nakoniec malú kozičku chytil a zožral. Mňam, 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 mňam. Ale staršie kozliatko skočilo do piecky a prikryté dvierkami ho vlk nenašiel. Čo tam po ňom? Olízal si papuľu a tučný a široký vyšiel z domčeka a dokonca ani dvierka nezavrel. Ide vlk, ide. Ledva z nohy na nohu prekračuje i pomyslí si. Juj, ja by som si niečo vypil. A poberie sa k studničke. Tom príde domov stará koza. Kozliatka maličké, otvorte mamičke, odsuňte závoru, otvorte vrátka, čaká vás
od mena slad. Podíde bližšie a zbadá, že dvierka sú otvorené. Vojde dnu a hľadá kozliatka. Kozliatka moje, kdeže ste? Hľadá pod stoličkou, pod stolčekom, pod druhou stoličkou, pod poličkou, ale ani šuchu, ani ruchu. Až na veľa sa objaví malé kozliatko. Mamička, jaj, si to ty? Ja veru, moje malé, ja. Joj, mamička! A kdeže ty máš sestričku? Joj, mamička moja, prišiel vlk, zaspieval tvoju pesničku a sestrička mu otvorila a vlk ju zožral. Mé! Tá koza sa ale napajedila. Mé! A rozbehla sa za naším vlkom. Prichytila ho takmer pri studničke. A čo sa tu začalo diať? Zadupala nohami, zodvihla ho rohami a začala mlátiť hlava, nehlava, až z neho srst lietala. Potom koza rozpárala vlkovi brucho, vybrala z neho kozičku, pekne ju poumývala, ponapájala a spolu s kozliatkami sa vybrali domov. Mé, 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 mé. A keď prišli pred svoj domček, kozliatka začali veselo poskakovať. Mé, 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 spolu s nimi aj stará koza. Mé. A už sa starého vlka nikdy nebáli. A zazvonil zvonec a rozprávke bol koniec. Mé. Tak, to je koniec z dnešného živého vysielania. Hrala vám Beata. Ahoj!